Cap. Flash. Sme naložení, vyražame do Klačan. A tieto prvé vlogy to bude určite katastrofa. Pretože musím si vriť do hlavy, že toto keď robíš natáčaj, toto keď robíš natáčaj. A práve vtedy není na to natáčanie čas. Ukážeme si dôvod, prečo viacerí z nás nadávajú na náš rozbitý vjazd, a to je to, že pravidelne od nás odvážame hnoj a veľké množstvo traktorov, ktoré prejde v podstate po tej bývalej dezinfekčnej jame, tak tam spraví diery. Nevieme si s tým dať rady. Zabetonovať to nemá pre nás zmysel, pretože môže sa stať, že príde ďalší slag alebo niečo podobné a opäť budeme musieť túto dezinfekčnú jamu obnoviť, takže to stále dosypame. Aj teraz akurát chalani tu vzadu, vidíte, si nakladajú asfalt, aby sme to celé zrovnali, zase to vydrží nejakú dobu. Takže stále do kolečka a dneska nám ide Paťo Šťastný ešte bagrovať tu na taký priestor 6x3 metre a za našu zmrzlinu chceme dostaviť kuchynku, pretože priestory vnútri už sú stiesnené a tým, že sme pridali viac a viac vecí, čiže palacinky, kaše, pudingy a chceli by sme začať robiť aj wafle, chceli by sme začať robiť roast beef, tak potrebujeme väčší priestor, takže tuto za tou našou zmrzlinou si spravíme ešte jednu časť, kde bude prebiehať výroba. No a už keď tu máme bager, tak rovno si vlastne upravíme aj povrch tuto okolo celej tej našej zmrzlinárne, aby sa nám sa mestilo viacej stolov, čiže o kúsok to rozšírime, o kúsok to natiahneme tu, dáme obrubníky, makadám a zatravnovacie rohože, ktoré používame vlastne aj do prístrežkov pre zvieratá. Pekne sa to tu nachystá, aby keď vykúkne prvé jarné slniečko, tak ste si mali kde sadnúť a pochutnávať na zmrzline. Teraz som sedel pol hodinu v kotolni v mojej kancelárii, kde som zostrihával video do týždenného vlogu a presúvam sa na zmrzlinu. Tam ma čaká jedna pani, ktorú chceme zobrať ako manažérku pre komerčnú časť farmy, ktorú by sme chceli otvoriť tento rok. Môžeme si ukázať, ako chalani pokračujú. Toto už pekne majú vybagrované. Teraz príde makadam užabovať návrh. Jemnejší makadám, betónové kocky a môžeme dostaviť vlastne takúto búdku z púrpanelov, ktorá bude slúžiť ako kuchyňa. A okrem toho, keď vybavím túto pani, tak ma čaká stretnutie s bankármi, pretože sa nám pohli veci ohľadne farmy Prosiek Bukovina. Vyzerá to, že by to mohlo byť opäť aktuálne a že by sme mohli túto farmu kúpiť. Takže potrebujem zohnať peniažky, alebo jak sa hovorí, vybaviť nejaký úverík 1,5 až 2 milióny. Tak uvidíme, čo mi na to povedia bankári. Ideme pozrieť kravičky do maštale. Akurát vidíte, že nám tu chodí príhrnací robot. To je táto zázračná škatulka na kolesách so sukňou, ktorá pekne všetko krmivo, ktoré kravičky odhodia. Keď si všimnete, tak takto s hlavami, s jazykami to vyhadzujú do uličky a potom príde robot, ktorý ho takto krásne zrovná a prihrnie ho. Je to brutálna vec, pretože nejakého rok a pol sme ho nemali a to sme sa museli viackrát denne chodiť s lopatou a všetko, čo kravičky odhrnuli, nahádzať naspäť k krmnému stolu. A neviem, či náhodou lopaty, ktoré sme zodrali, nás nevyšli drahšie než tento prihrnací robot. Bomba. Pekne pípa, tým zároveň spúšťa podmenený reflex u kraviček a oni vedia, že keď sa blíži, tak im pekne prihrne krmivo naspäť. Takže keď vyjde z nabíjačky a začne pípať, tak kravičky sa postavia, pretože ináč väčšinu dňa ležia. Keď si všimnete, oni sa najedia a oddychujú. Tým pípaním ich to pekne naláka a idú papať. Babi, ukážte sa. Ukážte sa na kameru. Aj vy, Kep. Keď ty sa ideš ukázať. Flash. Flash. Flash je vegetarián. Teraz sa tu nažere a potom sa mi vygrca v aute. Katastrofen.
Tu pekne vidíte, že kravičky ležia a už počujú, že sa k ním blíži robot a začínajú sa stavať a za chvíľku budú pekne všetky zoradené na krmnom stole. Pip, pip. Tu má takú gumennú sukňu a s tou gumennou sukňou to pekne krásne všetko prihrná k tomu krmnému stolu. Začal sa nám pomaličky hýbať projekt Liptov, teda kúpenia farmy na Liptove. Sedel som s bankármi, riešenie úveru, úver vo výške 1,9 milióna, následné nadstavenie logistiky všetkého a aj keď sa snažím robiť všetko preto, aby som nejakým spôsobom zvládal všetok ten stres, tak takéto tie prepady môjho spánku sú jasný dôkaz toho, že napriek tomu, že sa snažím aj ten šport, stráva, sauna, relax, všetko možné, tak sa ma to nejakým spôsobom dotýka. Dneska som bol už o 5:00 hore, sa mi zapal mozog a už som rozmýšľal. Vyvenčil som jednu partičku psov, teraz venčím druhú, lebo sa nám hárajú dve fenky, aj Dona, aj Strela. A začína nám také ťažké obdobie, pretože ak sa rozhodneme, my rozhodnutí sme, ale ak nám banka schváli úver a podarí sa nám Liptov kúpiť, tak rátam, že zás ďalšie 2-3 roky, kým sa to všetko naštartuje a rozbehne, tak to bude celkom masaker. Ale jak sa hovorí, výzvy máme radi a dúfame, že sa nám to podarí. Na začiatku týždňa sme si ukazovali, ako nás odvážajú hnoj. Teraz si môžeme ukázať, ako vyzerá prázdna hnojová jama aj s hnojovou pätkou a naplniť nám ju trvá zhruba 3 mesiace, čiže raz za 3 mesiace všetok hnoj od nás odchádza miestnemu družstvu, respektívne 5 Hlohovec, a oni ho potom používajú na hnojenie svojej ornej pôdy. Takže sme čistučky a môžeme plniť. Tady toto krásne vyhrnáme z týchto krmných chodieb, aj z maštale sa to všetko vytlačí a priamo nám to pada dole. Tento rok zvažujeme to ešte aj oplotiť, tak máme tieto koly trošku o kúsok ďalej a pustíme tam preštické prasatá. Videl som to, jak to funguje u Karola Kálneho, Mitrovský Angus, jak mu pekne tie svine dokážu ten hnoj skultivovať, zmenšiť aj ten objem, ešte si od toho povyberajú aj veľa krmiva, takže otestujeme a keby sa nám podarilo predĺžiť čas, za kedy to naplníme príklad na 4-5 mesiacov, tak to je bolo super. Vždy, keď prechádzam okolo tejto našej športovej časti, kde máme obrovskú agatovú rampodráhu, hore brutálnu ocerkovú dráhu, tak sa mi chce plakať. Pretože rok a pol sme boli zavretí kvôli slaku, ale pevne verím, že tento rok 2026 to dáme, odštartujeme naplno. Malko zapracuje na tom, aby vytvoril nejaké preteky, podorábal nejaké ďalšie prvky a na toto sa moc teším. Najkrajšie obdobie. Máj, jún, školské výlety, stále vlade visím alebo lozím. Úplná topka. Takže držte nám palce, aby tento rok to tu opäť žilo pohybom. Prišiel som si dať obedík za farmárkou do kancla. Mliečko, buchtička, koláčik. Mamička, čo robíš? Kontrolujem hacapy. Robíš prácu, ktorú miluješ najviac na svete, že? Yes. Toto je najhoršie, čo nás obidvoch nebaví. Samé papiere a furt voľaká byrokracia a veci. Mamička, dneska som ale pridal náš prvý minulotýždenný vlog zo zmrzliny. Čo myslíš, bude sa to ľuďom páčiť? Tak to neviem, to nech posúdia ľudia. A ty sa musíš zamerať primárne na vyzeráci. Bojová porada. Vy sa radte. Farmárka, vedúce sírárne, laborantka a takto nejak to... A bez zmrzliny. Sme tu bez zmrzliny a zmrzliny. Plánujeme nové maškrty a čo? A tak.
Inak tieto ranné prechádzky, to je neskutočné. Teraz som pár mesiacov, asi 2 mesiace chodil do roboty na aute, možno aj 3. Aj kvôli deťom, striedaniu sa s farmárkou, málo času a kardio som musel dobiehať doma na páse. Ale na toto sa to nechytá. To je úplná bomba. Pekné po lúke, po lese. Sústrediť sa na dýchanie, vyčistiť si hlavu. Krása. Najvyšší čas zaradiť to znova do bežných dní. Ranných 7 km za mnou, koníky sa už tu na pasu, keď si pozrete. A presne toto som potreboval. Keď nám pribúda nejaký ten stresík, čo teraz pribúda, lebo riešime 1,9 milióna úver, do toho tie franchízy, zmrzlinárne, kopu nových produktov, čiže je toho akože fakt, že extrémne dosť. Vidím to na svojich hodnotách, ktoré si pravidelne merám, čiže trošku padajúce HRVčko, slabší spánok, trošku vyšší stres a presne vtedy viem, čo mám spraviť, a to je menej ľudí a viacej zvierat a prírody. Teraz som vlastne doniesol kone, 7 km lúkou, lesom, pastvinou. Neskutočne. Čistá hlava, úplne že bomba. A takto som chodil skoro stále, tí, čo nás sledujete dlhšiu dobu, viete. A posledné mesiace to bolo trošku komplikované, lebo som tu stále potreboval mať auto, stále sa niekde presúvať, hore, dole, behať, ale jednoznačne teraz to musím znova zaviesť, pretože to je najlepšia psychohygiena zo všetkého. Ešte si dáme jeden praktický tutoriál, pretože som došiel a všetky brány boli samozrejme pohádzané na zemi, čiže niekto, kto odtiaľ to bral konne do areálu, ich nechal picnuté na zemi. To totálne nenávidím najviac zo všetkého. Takže jednoduchá vec, jak manipulovať s bráničkami. Takto ju pekne zoberete, zavesíte na túto, zoberete túto, zavesíte na túto, otvoríte, prejdete aj s koňom, kôň vám ustúpi zadkom, otočí sa naopak, vy to vrátite naspäť a takto krásne to znova zapnete. Takže keď ste niekto od koní alebo od zvierat, zatvárajte brány, pretože každý jeden majiteľ má na to brutálne nervy a málo čoho dokáže tak nasrať, jak bráničky na zemi. Ukážeme si, jak nám to tu Paťo s chalanmi, firma Šťastný SRO, vylepšili brutál. Krásne navozili makadám, užabovali, položili zatravňovačky, zasypali a vznikla tu takáto obrovská plocha. Zošikmili to, aby niektorých zákazníkov nenapadlo chodiť hore, pretože mali sme aj takých, ktorí parkovali rovno pred dverami a výsledok krása. Ešte sa to raz bude musieť dosypať, keď trochu poprší. Navozíme sedenie a vznikne tu priestor pre 120 ľudí. Takže 120 ľudí sa mestí na našu zmrzlinku. A už sa vrácam domov na výmenu s Frostym, čiže ďalších 7 km predo mnou. Krásne svieti slniečko. Fakt akože po dlhej dobe nádherná sobota. Možno si dá niekto otázku, prečo nejdem na Frostym, ale s ním. Je to úplne jednoduché. 2 mesiace som na ňom nesedel. Čiže poprvé zbytočne by mal svalovicu, po druhé strašne veľa faktorov, ktoré si musíme teraz narýchlo oprášiť. Srnky, bažanty, diviaky a všetko možné. Neviem, jak sa zachová po 2 mesiacoch. Nejaký čas na hrdinstva určite není v mojom prípade. Radšej pekne, s rozumom, v kľude. Toma si ho zoberiem na jazdiareň, trošku všetko oprášime, pohýbame ho, otestujeme, či fungujú brzdy, behnem si medzi teliatka, trošku si s nimi niečo porobím a potom môžem chodiť znova na ňom. Vidíte, že není v svojej koži, odchádza po 2 mesiacoch od stada. Takže za mňa, ako dospelého, rozumného človeka, ktorý nepotrebuje nejaké zbytočné pády, je to najlepší spôsob. How are you? Fine. Great. Thank you. Looks still the same. Yeah. Still the same The Palmiro. cold time. It's good now, actually. yeah, It's perfect. hot here. I remember. Last week it Yeah, was yeah. better. The snow.
No čo, ideme donútra? Môžeme ísť pozrieť, no. Welcome. Control, quality control here. Permesso, yeah. Záver tohto týždenného vlogu bude opäť o zmrzline, pretože nás navštívil Palmiro Brušči, jeden z najlepších zmrzlinárov na svete. Bude u nás zhruba nejaké 4 dní a budeme si prechádzať do ľaďov a testovať zmrzlinu, ktorú plánujeme spustiť vo franchízach, aby sme si boli na 100% istí toho, že to bude úplne top. Boli sme pozrieť novú výrobu a teraz sa pomaly presúvame do zmrzlinárne a natočíme si nejaké videjka aj tam. Druhý deň vo výrobe zmrzliny s Palmírom a s farmárkou. Troška sme precukrení a prežraní, ale za mňa najlepšia vec dnešného dňa je Samuraj, to je zmrzlina, ktorá ako za mňa fakt nemá obdobie, asi nie iba za mňa, ale za každého, kto ju skúsil. Je to zmrzlina z mascarpone, so smotanou a s vaječnými žltkami. A to keď jete, tak normálne sa to rozplýva v ústach, normálne ste jak na obláčiku, normálne vás to unáša preč, to je neskutočné volačo, jak je dobrá. Za moju dcéru, zas najlepší výmysel bola zmrzlina s mačou, áno? Čiže mačo gelato, matcha gelato, ja som není za takéto všelijaké novinky. A teraz ešte sa teším na to, čo vyjde z tohto zázračného stroja. A to z toho dôvodu, že robíme tam krúpicovú zmrzlinu. Takže na tú sa extrémne teším. Môj dnešný favorit číslo 2, krupicová. Krupicová kašička, maslo, kokos, to je chuť. To je krupicová kaša? Kokos, bomba, že? Jaká je? Je to jak krupicová kaša celkom. Je to brutálne. Buono! Buonissimo! Ahojte, dneska... Again. Čaute, dneska tu máme Palmíra a ideme vyrábať zmrzlinu, tak poďte pozrieť, čo náš deň obnáša. Madonna Bibigia! Strašne zábavný chlapík toto. Hop! Krukishna pacha! Krupičná kaša! Krupishna kaša. Tak. Vai. To je bolo lepšie. Krukishna Hop. Krukishna pacha. The next one. Hop. È buono! Castagna, chestnuts, Hop. mango e Tavaro. tavaro. Hop. Ricotta cheese. Hop. Oh, samurai, mascarpone e yo egg. De gelato farm. Ok? Gelato farm. No video, no video. Dneska farmárka s Palmírom vyrábajú zmrzliny. Akurát prechádza okolo. A za mňa toto je jednoznačne najlepšia zmrzlina zo všetkých. Volá sa Samuraj, žltkový základ, mascarpone, naše mlieko, smotana. To je neuveriteľné. To je, keď ste jedli maslo skrížené so smotanou
A s vajíčkom. Strašne dobré. Of course, fallito, the Turkish people. Guarda qua. Zázrak. Nemáš nástroj, tu máš. Yogurt, mango, McDonald's, tonico. Sugar, saccharose. I think yesterday they detect you. In the book you have 8,000 Where is 1 kilo? 1 kilo, 200 grams. Where is it? Nedela, 9 hodín, ďalší týždeň za nami, čas extrémne rýchlo letí, to iba nedela. Strašne veľa sa tu toho deje, máme veľmi veľa roboty, veľmi veľa plánov do budúcnosti, s tými plánmi je samozrejme spojená ešte väčšia ďalšia robota. A ideme sa vyspať domov, nakladám kepa do auta, odchádzame a zajtra sa to pokúsim nejakým spôsobom zostrihať. Samozrejme, keď to tam nahrám, všetko, čo som si nejakým spôsobom poznamenal, tak mi tam vychádza, že 3,5-4 hodiny, čo je úplne nepozerateľné. Tak sa to snažím nejak osekať na nejaké také zaujímavé momenty alebo nejaké moje výroky a hlášky, aby to malo zhruba 30 minút, tak dúfam, že aj toto, tých 30 minút, max 40 bude mať. A kľudne nám napíšte, či sa vám tieto vlogy páčia, či to má vlastne zmysel ďalej natáčať, alebo či to točíme iba kvôli sebe.